Moin, zdravím vás pri sledovaní nášho ďalšieho vlogu. No a je už 2:30 a ja sa ponáhľam za Eďkom do škôlky. Idem ho vyzdvihnúť, ideme do mesta, kde vás zoberiem so sebou, lebo si tam chcem pozrieť jedny nádobky na jedlo. No a potom, keďže dneska je konečne pekne, ideme asi pracovať na záhrade. A mám čerstvo umyté vlasy, takže toto mi tu trošku tak odstáva a nejde to moc dať dokopy. Ečko, čo tam je? Burger. Burger. Dobre? Môžeme ísť ďalej? Ó, ty ma čakáš. No ty si super, super. Na ktoré, Eďko, autíčko? Nevieš si vybrať? Hm? 20 minutes later. Ešte som vám chcel ukázať, že my po 3 rokoch sme nazbierali takúto nádobu bateriek. A teraz som sa to rozhodla ísť do DM-ky vyhodiť, takže dúfam, že sa mi to tam podarí, lebo v ostatných obchodoch nie je na to zberný fôš. Tak asi polovicu sme vyprázdnili a celé sme to tu komplet zaplnili. Však je tu dobre, už dosť, už sa tam nezmestí. No aha, popršalo, sme mokri, celkom dosť a tu už pekne slnko vyšlo, mraky sa rozptýlili. Jak v apríli počasie. Ešte včera o 9:00 v noci som robila koláčik. Bol ho celý plech. Bolo strašne naozaj veľa, ale Robušo si zobral do práce. Ja tu mám ešte dojem. No a musím povedať, je famózny, ale samozrejme potrebuje moje vylepšenie, lebo som ho robila podľa receptu, takže musím prepísať recept na svoju podobu. No my sme už prišli z mesta a ja akurát robím tieto moje úžasné fašírky s pak čojom. No my sme boli v tej DM-ke najprv, tam sme nič nekúpili a hlavne sme tam ani nevysýpali tieto baterky. Ako ste mohli vidieť, lebo to tam bolo plné. Ale polku sme teda vysypali v Rossmane. No a ďalej som si tam kúpila tento L'Oreal čistiacu vodu. Potom L'Oreal čistiace mlieko. A taktiež od L'Orealu čistiaci gel. Isany tento olejček. Volá sa to, že marula olej, ale neviem, čo je presne marula. A ešte od Isany som si kúpila peeling. A všetko to je vlastne s tou rúžou, extraktom rúže. A pre suchú a senzibilnú pleť. A taktiež moje úžasné obľúbené cukriky, hlavne kvôli vitamínom. Tu máte všelijaké rôzne vitamíny, takže
keď už zhrešiť, tak s rozumom. A včera, keď som bola v obchode, tak to bola čistá katastrofa. Bola som nakúpať súroviny na koláčik. V obchode bolo vykúpené mlieko, múka a vajcia. Ja nechápem. A cukor. Ľudia sú ako blázni. Som vám to chcela aj natočiť, ale bohužiaľ som mala 2% baterky. A všetko je to kvôli tej korone. Ja neviem. Ja sa k takýmto veciam nevyjadrujem. Hlavne na video. V osobnom živote áno, lebo sa ma to v podstate dotýka, ale už sa musím k tomu vyjadriť aj na video. Ja si myslím, že korona je len zbytočne nafúknutá vec. Väčšinou na to zomierajú slabí, oslabení ľudia a zbytočne to fakt nafúkli médiá. Obchody na tom zarábajú, majú také tržby ako na Vianoce. Všetky rúška sú vypredané, hlavne tie, ktoré nechránia. No, úplne, mne to trošku príde smiešne. 20 minutes later. Sa musím síce priznať, že ja som nebolila, lebo myslím si, že mňa sa toto až tak netýka, keďže nežijem na Slovensku, ani sa tam nechcem vrátiť zatiaľ. Najbližších 10 rokov, keďže som nebolila, tak myslím si, že vy ste si zvolili celkom dobre. A verím, že nový premiér bude oveľa lepší ako ten predošlý. Určite mi dajte dole do komentára vedieť, čo si vy myslíte o korone a čo si myslíte o vašom novom premiérovi. A či ste boli voliť. Lebo ak ste neboli voliť, tak potom nemáte právo ďalšie 4 roky sťažovať sa. A keďže v dnešnom videu som už načetla tému kozmetiky, tak chcem vám ešte pár produktov ukázať, ale už aj povedať aj aké sú, keďže už ich mám odskúšané. Lebo to som chcela natáčať už dávnejšie, ale zabudla som. Mám tu už síce asi len ho obaly, ale myslím si, že to vôbec nevadí. Tento uterák na vlasy, ja som už vydávala strašne dlho a stále som nad ním rozmýšľala a potom som sa rozhodla, že si ho kúpim. A je to vlastne tento, takýto. Si ho vlastne tuto vzadu zapnete, lebo tu má gombičku. Rýchlo nasejakuje tú vodu z vlasov a je to úplne super. Potom tu mám sérum zo slizu slimáka. Tata! Čau. Čau, čo toto vonia? No a toto sérum som vypotrebovala strašne rýchlo a bolo naozaj veľmi dobre. A nebolo ani drahé, aj keď som sa ho celkom obávala a bolo to také lepkavé, slizoidné, fakt ako sliz zo slimáka. Takže si ho kúpim ešte určite znova. No a tieto exfoliačné ponožky, moc som im teda neverila, ale nakoniec urobili to, čo slúbili. Zošupala sa mi koža kompletne. Asi sa mi tá koža šupala týždeň, dva, ale stalo to za to. A kúpila som si aj nejaké takéto riasy za pár korún, takže uvidíme, aké budú, aj keď najlepšie riasy sú od Ardell. No a keďže toto video máme trošku také ohľadom kozmetiky, toto video bolo také pohodové, také naše bežné 2 dni. A ešte som vám zabudla povedať, že som vylepšila ten koláč od zovčera, takže som ho piekla dneska znova. A ešte som do toho piekla fašírky za pak čoju, to som vám síce ukazovala. No a ten koláč, pridala som tam 100 gramov cukru, niektoré suroviny som tam zvýšila, niektoré znížila, niektoré odstránila, no a musím vám povedať, že je to topka. Totálne mi to chutí, je to úplne brutálne. A poďme teraz vyskúšať tieto moje kozmetické nové produkty a idem si dať dole moju tvár. Budem sa pozerať dole, lebo tu mám zrkadlo. A vám to dám asi zrýchlenou formou. A potom vám niečo k tým produktom poviem. Také niečo akože first impression. Takže najprv začnem asi týmto odličovacím mliekom. Tie balenia sú úplne geniálne a 400 ml je tiež super, si myslím. A na oči musím aj tak použiť zjavne dvojfázovú micerálku.
Ja používam na myhalnice vodeodolnú špirálu, lebo neznášam, keď sa mi to tuto niekde potlačujem. Micerálku mám tuto od Garnier a je dvojfázová a je to najlepšia micerálka, akú poznám. Hlavne na tieto vodeodolné špirály úplne to v pohode ide s nimi dole. Osobne si myslím, že micerálkou je dobre sa odličovať, ale mali by sme používať viacero odličovacích produktov, keďže za celý ten deň sa nám nanosí veľa baktérií a veľa prachu a rôznych nečistôt na tú pleť. A preto je lepšie používať viaceré druhy odličovačov, aby sme ju krásne vyčistili. Takže micerálkou som už odličená jedným tamponíkom a teraz prejdeme na to čistiace mlieko. Trošku to štípe v očiach, takže oči si s tým nepretierhať. Odličuje sa s tým super a úplne to zanecháva takú jemne sviežu pleť. No a teraz sa presunieme asi do kúpeľky, kde vyskúšame tento gel na odličovanie a tento peeling. Takže musím povedať, že po použití tohto gelu moja pleť není totálne vysušená ako sušienka, keďže predtým ostatné gely na odličovanie boli dosť také, že mi vysušili tú pleť a fakt som ju mala totálne vysušenú a stiahnutú. A teraz mám celkom takú hladkú pleť. Zatiaľ na prvé použitie sa mi to pozdáva. Takže poďme na ten peeling. Ja teda moc peelingy nepoužívam, ale rozhodla som sa tento vyskúšať. Takže uvidíme. No je to peelingový krém, teraz som si to prečítala. No a sú v tom také jemné bodočky, ktoré budú asi robiť tú exfoliáciu. Uvidíme. Takže po tomto peelingu je úplne vyhladená tá pleť, ale cítim, že je trošku sušia, aj keďže je to odčetné na suchú pokožku, ale tieto peelingy vždy trošku vysušia tú pokožku a netreba to určite s nimi preháňať. Raz za týždeň alebo raz za aj dva týždne, keďže pleť je na tvári veľmi citlivá. Takže zatiaľ spokojnosť so všetkými produktami a ideme ešte vyskúšať tú vodu a potom olejček. Ešte nakoniec použijem túto vodu. Bože, a tá vonia úplne tak, všetky tieto produkty rúžovej rady. Ale táto vonia asi najviac. A som zvedavá, koľko ešte nečistot odstraním. Ono, toto čistenie mne príde ako čistenie s normálnou zubnou kevkou. Zubnou kevkou si vyčistíte síce zuby, ale nikdy to není tak dokonalé a nemáte ani taký dobrý pocit, keď si vyčistíte tou zubnou kevkou sonickou od Philipsu. No a tiež mám pocit, že toto čistenie je také ako s obyčajnou kevkou, že potrebujem asi nutne si požídiť pore. A ešte po tých všetkých očisťovacích týchto nakoniec ešte aj niečo ostalo, takže myslím si, že teraz je to dokonale vyčistené a potrebujem ísť teraz do kúpeľky, trošku si navlhčiť tvar a použiť tento olejček. No a ako som bola v tej kúpeľke, tak som sa vlastne rozhodla, že si dám ešte túto masku. Mám tu takúto ďalšiu masku z radu týchto slimákových slizov. Ináč, keby som mala rada Harryho Pottera, tak asi mám rada slizolin. Doteraz na odličovanie som používala iba micerálnu vodu, tú dvojfázovú od Garnieru. Ale začala som sa viac zaujímať nie o make-up, make-up to ma vždy bavilo, ale o skincare. Tento rok, skôr za pár dní, ja som povedala za pár dní, Robert povedal za pár mesiac aj pár dní. Mám vlastne 30 rokov a myslím si, že by som sa mala začať viacej
starať o svoju pokožku, keďže o svoje telo sa starám nielen zvnútra, tým, že snažím sa čo najlepšie papať, ale aj cvičím a vlastne aj po sprchovaní sa natieram krémom. Sice nie vždy, mohlo by sa to zlepšiť, ale skincare som vlastne mala celkom takú zanedbanú, takže sa to snažím takto zlepšovať. No a musím povedať, že ma to tiež začína baviť a hlavne si také zisťovať veci o tom a tak. Takže ohľadom kozmetiky budeme mať tiež nejaké vlogy, alebo vlastne skôr chcem aj kozmetiku zahrňovať do každého vlogu, lebo mňa kozmetika baví, takže dúfam, že aj vás to bude so mnou baviť a možno, že so mnou objavíte aj nejaké nové veci. A rozumiem, že všetko to, čo vám ukazujem, sa nedá objednať na Slovensku alebo neni, ako možno napríklad toto z tých šnekov, ale kupovala som to v Akcione alebo Action sa to volá a v Rakúsku to je, takže. No a po tej maske cítim takú, ako keby takú sviežu mentolovú pleť. Také to je, super, ale fakt len raz za týždeň. No a teraz idem vyskúšať ten olej. A oleje sa vždy dávajú do pokožky, do namlhčenej pokožky. Wow, ja neviem, čo to je ten marula, ale vonia to úplne úžasne. Ešte som nikdy o tom nepočula, ale je to wow. Nielen, že to krásne vonia, ale to je také, ako keby som si satén rozotierala po tvári, je to úplne brutálne, fakt ako páči sa mi to. A hlavne sa mi páči aj tá dlhá pipetka, vyzerá to úplne tak ako lekársky. No a olej si ešte nechám zaschnúť trošku, nech sa mi tak vsiakne a na olej si potom budem dávať tento nočný krém zase so slizom s slimáčikou. No a už mám ako tak vsiaknutý ten olej v pleti. Ešte miestami sa tuto leskne, mám na nose trošku není. Keďže tam mám masnejší nos a tam sa to tak rýchlo nevpije ako tuto na líce, ktoré tu mám suchšie. No a ešte si dám tento krémik. Tak ja si ho dávam trošku väčšiu vrstvu. A dávam si ho tak asi hodinku pred spaním. Nech sa mi čo najviac pije do tváre a nech si ho nepoutieram celý do vankúša. A samozrejme netreba zabúdať aj na krém. A to bude všetko z mojej terajšej skinke. Ak budú určite nejaké zase novinky, tak vám ich rada ukážem. Určite mi napíšte dole do komentára, či aj vy sa staráte o svoju pokožku sami, alebo chodíte ku kozmetičke a či máte viacej krokov vo vašej skinke. Takže ak sa vám páčil tento vlog, určite nám dajte like, odber, komentár, vy to už poznáte. Nezabúdajte na tie lajky, lebo no. Tie ma posúvajú dopredu a chce sa mi viacej. No a my sa vidíme pri ďalšom videu, majte sa krásne. Tschüss!